Nie každý so mnou bude v tomto videu súhlasiť, ale vyložím na stôl takúto otázku. Prečo sú staré hry lepšie než tie moderné? Veď dnes tu máme fotorealistickú grafiku, môžeme hrať v reálnom čase s kamarátom, ktorý žije na druhej strane zemegule a ani zvukovo nie sme obmedzovaní. 5,1 set s priestorovým zvukom je štandardom v takmer každej domácnosti a do toho všetkého hrá symfonický orchester krásne melódie. Tak prečo sa čoraz viac hráčov stále vracia do minulosti a hrá staré hry? Nejde ani tak o to, že by na nové hry nemali mašinu, dnes sa dá lacno kúpiť PS4 alebo Xbox. Ide o niečo iné. A tieto niektoré dôvody si dnes povieme. Dopredu upozorňujem, že nehovorím o všetkých nových hrách všeobecne, jednoducho o tých, ktoré si to zaslúžia. Autori v minulosti robili hry originálne a aj po hráčovi vyžadovali veľkú dávku fantázie. V ktorej inej hre ste si mohli zahrať za vajco Dizzy, ktoré ide zachrániť svoju lásku Daisy od kráľa trola, či za malú žížalu Jima, ktorá ide v ultra high-tech nezničiteľnom super vesmírnom obleku zachrániť vesmír pred psychovranou, alebo so zajacom Jazzom zachrániť princeznú Evu a poraziť lídera korytnačích teroristov, či so starým dôchodcovským kúzelníkom vyčistiť väžu od monštier, či prevážať prehistorickým lietajúcim taxikom pravekých ľudí, no ktorá dnešná hra vám to dovolí, žiadna. A som naozaj vymenoval len pár náhodných hier. Potom tu máme izometrické RPGčka ako Fallout, Baldur's Gate či Planescape Torment, ktoré sa hrajú ako knihy a pred vami sa rozprestiera príbeh nevídaných rozmerov. Dnes tiež vychádzajú izometrické RPGčka, napríklad taký Pillars of Eternity alebo Divinity Original Sin a tie si treba vážiť a šetriť na horšie časy. Dnes vývojári hráčom dávajú realistické strieľačky v realistickom svete, kde sa pozriete závody v čo najrealistickejších autách s najrealistickejšou fyzikou a sú stále temnejšie, krvavejšie a je v nich čoraz viac násilia. Vývojári už stratili chuť experimentovať, ale to je spôsobené aj vydavateľom, ktorý sa bojí, že stratí peniaze a hra sa nebude predávať. Na druhú stranu túto dieru po originálnych hrách nám zaplnila indie scéna a nezávislé štúdia. Asi najväčším dôvodom, prečo sa vraciame k starým hrám je to, že nové hry nie sú zábavné. Stratili zábavnosť. Hry sú na to, aby sa hrali a aby bavili. Hrateľnosť pre vývojárov nie je na prvom mieste a radšej sa zameriavajú na grafiku, prepracovaný obrys svet a skôr sa snažia hry priblížiť k filmom. Niekedy ani nehráte hru, len odklikávate na obrazovke QuickTime eventy a zvolíte pár odpovedí v dialogu. Čiže s výnimkám, taký Hideo Kojima a jeho séria Metal Gear Solid, túto sériu skôr považujem za interaktívny film a umelecké dielo. Keby som si chcel pozrieť film, tak si pustím film. Keď si chcem užiť hru, zahrám si hru, ktorá ma bude baviť a po jej odohratí budem plný zážitkov a ešte rozklepaný po súboji z posledného bossa. Skvelým príkladom je Shadow of the Colossus, čo je hra z roku 2005, ktorá vyšla na PS2 a bola dvakrát remasterovaná. Tento rok vyšla na PS4 a pri jej hraní som bol doslova prikovaný k obrazovke. Aj keď je náplň hry jednoduchá, zabiť pár kolosov a zachrániť životnú lásku, celý princíp tkvie v hrateľnosti. Máte otvorený svet, meč, ktorý vás naviguje, kde sa približne nachádza ďalší kolos, ale inak vás vôbec nevedie za ručičku. A to je ďalší bod. Hry vás dnes vedú za ručičku a ukazujú, kam máte ísť, a tak sa cítite ako dospelák, ktorý sa ocitol opäť v prvej triede. Na mape máte tonu otáznikov a ešte viac všemožných ikoniek, aby ste náhodou nezabludili. Samozrejme, že sa to dá vypnúť spoločne s celým hadom, na to ale hrateľnosť nie je stavaná a hráčovi to bude prekážať, pretože sme spohodlneli. Hráči sa stali moc bežní. Ja chcem od autorov, aby ma hodili do sveta, kde si budem ja sám určovať, kam pôjdem, kam sa vydám ďalej, keď ma zaujíme v diaľke hora, na ktorú by som mohol vyliesť, alebo ruiny, ktoré by som mohol preskúmať. Naozaj skvelým príkladom je nová Zelda Breath of the Wild na Wii U alebo Switch, ktorá vám nepovie, ako máte poraziť toho alebo toho nepriateľa. Naopak, dáva možnosť experimentovať a skúšať nové veci. A to je to slovo. Nechá vás. Dá vám správne nástroje a vy už musíte prísť sami na to, ako ich použiť. Svet je natoľko zaujímavý, aby ste ho chceli aktívne preskúmavať a nie len sledovať waypointy na mape. Breath of the Wild je síce nová hra, ale stavia na starých princípoch. A to Nintendo a Japonci vedia najlepšie, pretože ako jedna z mála firiem sa stále zameriavajú v hrách na hrateľnosť. Je len škoda, že množstvo úzkoprstých ľudí v Európe tieto hry vníma skôr ako infantilné alebo detské, aj keď práve v nich je obsiahnutý najväčší aspekt hrateľnosti.
Ale poďme sa vrátiť k ďalšiemu dôvodu, prečo sú staré hry lepšie než nové. Niekto by mohol povedať, že dnes už nedostávame kompletné hry. Vydavateľ unáhli vývoj a k nám prichádzajú nedorobené paškvily, ktoré vám začnú stiahovať v deň vydania 20 GB patch. Ale o to ani nejde. Väčšinu času vôbec neviete, za čo dáte peniaze. Autori nasľubujú hory doly a nakoniec máte jednu mapu, jeden mod a to ešte s chybami, za ktoré by sa hanbil aj taký Romero. A to už samozrejme preháňam. Aj staré hry neboli bez chýb a dnes si z nostalgických dôvodov spomíname len na tie dobré spomienky, no aspoň sme vedeli, čo kupujeme. Dnešní vývojári už len varia z vody a doja známe značky. Ubisoft ako herný kolos si to môže dovoliť a vydáva hry s hrateľnosťou ako cez kopírák. Vo Far Cry a Assassin's Creed je jediný rozdiel a to ten, že jedno je FPS, druhé z tretieho pohľadu. Žiadna inovácia, na umelú inteligenciu sa vykašľali, postavy nezaujímavé, dialógy ako z náhodného stretnutia dvoch NPC z Oblivionu. Hello. How are you today? I've been better. How about you? I've been better. What's the news from the other parts of Tamriel? Nothing I'd like to talk about. So long. Be seeing you. A hra na náplň je stále rovnaká a nudná. Electronic Arts a jej politiku radšej komentovať nejdem, pretože na to by som potreboval samostatné video. Len dúfam, že sa Anthem BioWare podarí. Takisto je dnes oveľa menej žánrov. Stratégie pomaly a potichu vymreli a väčšinou ich robia malé nezávislé štúdia, dobrých RPG hier je ako Šafranu a keď si chcete zahrať kvalitnú adventúru klasického strihu, radšej zamierte do sekcie remasterov. Logické hry sa presunuli na mobily a teraz tam Blizzard tlačí aj také Diablo. Jednoducho, tieto všetky menované žánre stále žijú a sú tu, no my hráči ich nevidíme. Väčšie hry sa ľahšie presadia a na Steam je toľko hier, že nemáte šancu nájsť tú, ktorá by vás možno bavila. Takmer väčšina nových hier vyžaduje internet, aby ste ich spustili. S technológiami na ochranu hier proti piratstvu ako Denuvo je na tom poctivý hráč, ktorý si kúpi hry podstatne horšie než pirát. No a to by bolo pre dnešok všetko. Tieto moje myšlienky sú len môj osobný názor a s ním nemusíte súhlasiť. Pokojne mi dajte vedieť do komentárov, aký máte na to názor. Tak zase na budúce, čaute.